I know it's bad, but I can't help myself. When I feel sad, I escape from Tak opäť tu máme maj, 24. maj, stretol sa deň s dňom, rok s rokom a ideme zasadiť 1000 stromčekov do Tatier. Dneska to majú byť smreky, smrekovce, jedličky a javor, takže 4 druhy stromčekov. Teším sa, je nás celkom dosť, tak dnes nám to pôjde od ruky. Vonku je zima, ale už vyšlo aj slniečko, takže bude to super. Hlavne chuť do roboty, počasie vám celku vyšlo, išiel som cez Štrbské pleso, mlád 2 stupne, prídem tu, slnko svieti. Máme tu námestníka TANAPu Ivana Šoltisa a chcel sa ho spýtať pár otázok, ako každý rok, keď sa pýtam, lebo ja som veľmi zvedavý a aj tento rok sa chcem spýtať, že má význam sadiť stromy alebo nemá význam sadiť stromy v TANAPe? Samozrejme, že má význam sadiť stromy, lebo vznikajú nám plochy po kalamitách a tie pomáhame prírode zalesniť. Niečo si pomôže príroda, to my akceptujeme a tam, kde jej to dlhšie trvá alebo kde jej to ťažšie ide, tak my tam zasadíme stromčeky a tým meníme aj druhovú pestrosť toho porastu. Presne, lebo my nesadíme len jeden druh stromu, ako aj dnes sadíme viacej druhov. Dneska sadíme napríklad čo? Dneska sadíte javor, jedľu, smrekovec a aj smreka. A stromčeky vysádzate takto v Tatrách koľkokrát do roka? Ja si myslím, že je to na jar a v jeseni, asi mám pravdu však? Áno, áno. Výsadby sa robia na jar a v jeseni. Vtedy sú najlepšie podmienky, kedy je aj vlhkosť v tej pôde, aj nám zaprší. V leta sú suché a to by tie stromčeky nemuseli sa ujať. Už je to 20 rokov, kedy bola tá veľká kalamita v Tatrách. Samozrejme, odvtedy sa zasadilo už asi tisícky, 10 000, 100 000, možno aj 1 000 000 stromov, ale nerobíme to len kvôli tej kalamite, ktorá bola, ale aj prečo? Zasadili sa milióny stromov, to poviem rovno, tam už sme v miliónoch, okolo 5 miliónov, čo sa opäť zasadilo. A vlastne následky tej kalamity sú stále otvorené porasty, kde zase zasiahne vietor a niečo vyvalí, alebo je tu likožrút, ktorý niečo zožerie, tak my obnovujeme stále tie porasty, aby tu bol stále les. Verím, že v tom budeme pokračovať každý rok, aby tu tých stromov bolo najviac, pretože stromy sú život, stromy sú kyslík a stromy by tu mali byť navždy pre všetkých, takže aj podľa mňa by sme im mali vždy trošku pomôcť. Aha. No takže sme v plnom pracovnom nasadení. Jožko, aký máš toho pocit dnes? Ja som nadšený, neprší nám, krásne počasie, všetko ako má byť. Už len kopať. Už len kopať, ale v línii. Vládo, tebe to dnes ako ide? Úplne fajn. Tu máme ďalšiu lesnú pracovníčku. Priznaj sa, či vládzeš alebo nie? Nie. Ale jasné, že áno. Juraj, áno, aký máš toho dneska pocit? Veľmi dobrý. Koľko stromčekov si zasadila? No vzhľadom k tomu, že mám 3 kopačov, tak strašne veľa, prestala som to počítať. Som zo Svitu, zo Spiša. Ja z Batizovec. Kysuce. Zajecké. Teplice. Z Bratislavy. Ja som Bratislavčan, celý život. Skade si prišiel? Zo Stupavy. Z Martina. Z Bratislavy. Nie z New Yorku? Nie? OK. Ganovce, okres Poprad. Viete, prečo sa sadia stromy k pňom a úplne takto do takéto jamy? Lebo majú najviac živín. Čak? Áno. Čak? Ako sa vám dnes sadilo? Ešte raz. Ako sa vám dnes v Tatrách sadilo? Fantasticky! Koľko stromov ste zasadili? 1000! Yes! Yes! Music is the reason why I stay.